Do bratislavských ulic vybehlo počas tohto víkendu viac ako 10 000 bežcov. Na maratónsku trať dlhú 42 km a 195 metrov si však trúflo len viac ako 1000 atlétov. Ja idem polmaratón. Netrúfam si zatiaľ ešte na dlhší, behám len rok. Toto je môj prvý taký beh, taký verejný. Som si vybrala ten štafetový, pretože je to tímové. To, že v uliciach hlavného mesta bolo viac tých, ktorí si vybrali kratšiu trať, však podľa špecialistov na pohyb nie je vôbec problém. Je to výborné, lebo tí ľudia športujú, snažia sa pre seba niečo spraviť a hlavne trénujú. Na štarte však bolo aj mnoho maratónskych nováčikov. Asi pol roka behám s obsom, tak uvidíme. Schudol som a neviem, idem to vyskúšať. Tí, ktorí majú svoju premiéru za sebou, vedia, že bez tréningu to na maratóne nejde. Najskôr sa treba naň pripraviť v hlave a minimálne 2 roky behať v kľudnom tempe. Bežať maratón je náročné, našli sa ale aj takí, ktorí si ho ešte trochu sťažili. Už som odbehol 121 maratónov a toto je môj 101. maratón s vlajkami. Kto sa bál, že neodhadne tempo, mohol sa pridať k niektorému z vodičov. Čiže ten, čo sa vás bude držať? Tak ten dobehne týmto časom, 3:45. O čas ale amatérskym maratóncom vôbec nešlo. Bolo to skvelé, skvelá atmosféra, pekná trať, páčilo sa mi to. Víťazom sa stal dnes každý, komu sa podarilo dobehnúť do cieľa. Z bratislavského maratónu Ivan Janko, RTVS.